Dámy a páni, vítajte pri ďalšom server Let's Play u Krafa na servery, so mnou Gogom. A zase sa stretávame u mňa doma, bohužiaľ teraz je noc a sme sami na servery, takže tu máme intim, čo? Tak ideme hore, sekundu som zabudol zapnúť zvuky, hneď to napravím, to je dosť divné, keď to nie je žiadny zvuk. A ideme sa vyspať do našej veže, vidíte naše dramatické nasvetlenie na schodoch, konečne to je dobre vidieť. A moja trojitá posteľ samozrejme, ja v strede, dámy po bokoch, ako inak. A bohužiaľ teraz nie sú dámy na servery, tak si budeme musieť vystačiť sami. Ale ne. Chcel som sa s vami ešte poradiť, že v ďalšieho dielu by som chcel už začať používať texture pack. Mne sa osobne páči najviac buď John Smith, Misa texture pack alebo DokuCraft. Je to na vás. Iné už nenavrhujte, jedne z týchto troch si vyberte. A tak. Takže dneska budeme prevažne sami doma a budeme to tu prerábať. Ja som si bol dosť, že tu som vypaloval stony, teraz som bol ťažiť mimo kamery. Som sa bol v tej ravine tuto pod nami, jak je tam rozbombardované, čo ste videli, keď sme išli spať a sú okolo toho torče. Tak tam chodím ťažiť. Som trošku iron. Našiel som aj pár diamantov, to som mal radosť. A tak, 5 diamantov mám zatiaľ. Tie, čo som mal predtým, mi zhorali v hlave, jak som už spomínal. Smutný moment mojho života. Ok, ja budem sa sústrediť, toto chcem spraviť ako takú pevnosť v podstate a budem robiť väčšinu vecí so stone brickou, takže ešte si vycraftíme, si zoberiem 3 a počkaj, paličky už došli, tak si zoberiem takto plenky a vycraftíme si, áno, Češi, smejte sa mi, sú to plenky. Utíráme si s tým prdel. Lenže s týmito plenkami by si utier prdelať utier prdelať. Ne. Utierať prdel nebolo pohodlné. Lebo na to nejsú určené. To trošku predlžíme. Mám taký pocit a spravím si takú menšiu väžu. A celé to budem robiť... Táto strana bude taká prírodná nekrytá, že tu bude vidieť, ako keby som mal taký hrad na útese. Ale z tej druhej strany... To chcem spraviť dlhšie. A lepšie. Tuto budú takto rôzne rozdelené miestnosti, tuto normálne spravím veľké schody, toto rozbúram, toto drevené šit. A tam budú rôzne miestnosti sa vchádzať, vonku budú balkóny a bude to také jak hrad, na konci si dáme hore aj vlajku a všetko bude to vyzerať proste. Epic. Epic. A tak. Ačka, tuto si spravím takú menšiu vežičku. Ktorú sa sem bude vchádzať, nech zaujímavé, to ešte musím vymysleť. Málo som si to zobral, aký som ja búšiť, ak som to ani nevšimol. Ideme oknom, jak ninjovia. Spravíme takéto hradby. Týmto štýlom to budem robiť, nadávajte mi. Mne sa to páči. Tak. Tak. Sa bude dať výsť, tak to pekne akurát to ide na tieto dva bloky. Prípadne podlahu ešte zmením, ale zatiaľ to chceme takto. Toto nevyšlo. Tak to spravím takto. Ani krompáč nemám, som rozbil posledný, som si nevšimol, že nemám. Prepačte, tak ideme ešte trošku vykraftovať. 1, 2, 3. Tam máme krafťáču. To som netrafil, tak. Máme krompáč. Jo. Ten je praktický pri stavbe. Tak. Vyzerá to hrozne, gratulujem si. Tadá. Neviem, však potom ešte poprípadne niečo vymyslíme. Toto je provizorné, len skúšam blbosti. Potom to tak aj vyzerá. Tu bude iba taký chodník, ako keby hradby horné. Tuto tu nechám z plotu, tu bude taký výhľad. Tu sa bude vchádzať do našho zatiaľ provizorného domu. Máme na skladu, možno celé to potom prerobím a bude z toho iba sklad. Teraz tam normálne celkovo bývam. Na konci tejto veže dáme vlajku a tak. Takže, tieto schody môžeme poriadne prebúrať. Tak to začneme robiť teraz. Tak. Spravíme to. Zase som si neurobil dosť materiálu. Dneska som hrozný. Čiže to hrozné to je. Toto spravíme celé so stone brickou. To sa bude prechádzať. Toto trošku dlhšie spravím. Tak. Tak, toto bude pekne ohraničené a tuto budú schody dole, začínať už klesať, tak, to
dáme dva vedľa seba. Toto otáčanie v Minecrafte novinka, no, predtým to tak nebolo za starých časov, si pamätáte. Tak to sa dalo pokladať pekne. Už to musíte tak rôzne otáčať a rotovať a všetci sme z toho blázni. Zoberiem si ešte jedny zásoby s tombrikou, tie sa budú míňať rýchle. Celé to premením na schody, čo sa bude dať aspoň. Tak, to stačí zatiaľ, to si dám sem. 55, 64, a tuto si to budeme pod seba pekne podkladať. A túto stranu bude treba spraviť, lebo to chce mať pedantne, lebo aj z vonkajšej strany bude vidieť, kde sme to nedali a tak. Takže si nemôžeme dovoliť to flákať. Až tak mega úplne. Potom si spravím nejakú lietajúcu lanovku, aby som tu mohol stavať tieto blbosti. A ide to, dobre. A tam nedočiahnem. Bože. Hrozné. Tak. Ešte dlhšie, toto bude musieť byť dlhé. Ne. Ne. Takto som to nechcel, ale aspoň som mohol zaskočiť dole. Tu si to predstávame, toto nahradíme ďalšími stondrikami. To vedľa seba dvoje. Toto tiež dáme preč. Raz, dva. To som dosral. Čakaj, toto môžeme pod sebou podkopať, máme tam blok, nebojte sa. Tak. Tak, tak. A tu sa bude zatáčať do miestnosti. Hop, hop. Hop, hop. Toto bude celé tiež táto stena z niečo, zrejme so stombrikom. Tiež nech to poriadne hradby, nech sú z toho. Tu sa pôjde dovnútra, tu bude také medziposchodie. Akurát to vychádza s tým stropom, super. Tak to som si to nejako predstavoval. Super. Som si dáme schody. Nech nespadneme čirou náhodou, nechtiac. Alebo chtiac. Ale zase samovrah nejsom. To postavíme. To mám si nejak zo spodu potom podstavávať. To provizorne mám, aspoň vidíte, že si to vymerávam takým štýlom, alebo tak. Aby niekto nespadol čiro náhodou. A teraz ešte ukážem jednu vecičku. Nie, tu som ich vyhodil, som ich zabudol. Prepáčte, tí, čo si to všimli, nenadávajte na mňa. Som dneska úplne nevšímavý. Viem, že niektorí už facepalm môjte, až ste si priazili hlavy, že to tu stváram. Ale tak čo? A ja mám svoje slabé chvíľky. Pom. Nevyzerá to tak hrozne. Vyzerá to jak pokebal, lenže čierno-bielý. Ešte takú blbosť dopredu dám na to a bolo by to pokebal. A keď budú rohové schody, tak sa bude dať toto pekne ozdobovať. Zatiaľ to musím nechať takto. Tu mám robiť, že každé druhé vyššie. Hups. Ne, tu není potom výhľad žiadny. Bullshit. Musím dať preč. Dobre takto dávať do rohov tieto blbosti, že keď sa niekto výhľad, že si tu vylezie a že jo, mám výhľad, aké úžasné, a potom sa zlezie. Alebo nejak tak. Takže tu to rozkopeme, poriadne. To je vchod do druhého poschodia. Toto si vykopeme a pekne spravíme stenu aj popri tých schodoch. To je len čo. Pom. Nebudeme šetriť s materiálom, není problém niečo naťažiť, keď bude treba. Kameňa máme v Minecrafte dostatok, ale s tým vás nebudem s mojim ťažením zdržiavať počas natáčania, to si budem robiť mimo. Toto nahradíme tiež. Poš. Kvak. Dnes tam namiesto toho bloky. No. A tuto musíme spraviť nejakú zaujímavú bránu. Čiže si rozmyslím, akú. Či s dreveným alebo akým okrajom. To ma ešte zaujíma, že ak to spravím. Ešte to bude 3 bloky vysoké, takže brána bude menšia. Pravdepodobne. Toto spravím nejak takto. Tak, nech to je pekné. Potom toto to zavadza. Tak dám preč. A tyto... Mohol, budem to dávať každý druhý, tak. Došiel som na to. Super. Tak, to je ono.
tak to môže byť v podstate. Vysokí ľudia by to videli, lenže ja som v Minecrafte iba 2 bloky. Keby som mal nejaký Minecraftový basketbalista, tak som 3 bloky vysoký, ale to bohužiaľ nie som. Ešte to rozbijeme tiež. A... Toto rozbijeme. Prepáčte, že furt niečo rozbijam a tak, ale... Viete, však štádium výstavby. Teraz rozmýšľam, či... A tie schody dám rovno a bude sa to pokračovať dole. A tuto sa bude odbáčať. Odbočka. Tak to je jeden blok. To spravíme, tuto predložíme. Hop, hop. Hop, fuck. Hop, hop, fuck. Tak asi nie. A tuto musím dať ešte jeden, teraz to nejak nezvládnem, nejsem nejaký gymnasta, aby som takto z boku mohol tam dávať bloky. A tuto dáme tiež túto blbosť, aby sme to ohraničili. Ako sa prechádza. To je vončo. Dáme blok. A tu budem sa si to musieť kašľať, tak toto napájať rôzne. Jak blbec. Až od steny, ale tak čo. Zase došli. Prvá, hrozne rýchlo sa to míňa. Zapadá slnko. Vidíte, koľko času sme strávili s týmto sa kašľaním. Sme ich nestihli poriadne. Ešte torče si zoberiem. Rovno. Hop. Celý diel budeme takto behať do čestu, jak Magori. Cool. Ne, fancy. To sa nedá spracovať. To kolega sa dá. Plenky. A jeden kol si beriem, aby som mal čo jesť pod zub cestou. Ale ne. Bohužiaľ, kol mi až tak nechutí. To je smutné, ja viem, ale tak každý máme iné chuťky. Zatiaľ to osvietime takto. Nech tam nejí tma. Toto tiež. Zatiaľ. Nebojte, neboj to tak. A... Vystávať. Alebo sa pojeme vyspať a budeme stavať za dňa. To je tiež praktická vecička. Tak. Opsa, rupsa. Toto je blbosť. Toto otáčanie. Hrozne veľa ľudí to štve. To hovadiny. Otáčacie. Tu si môžeme spraviť takto. Vodopád. To bude zaujímavé aspoň nejako. To bude krásne už. Ja už mám v hlave mierne predstavy asi, jak to chcem spraviť. Vám sa môžem zdať ako blázon, že si tu zrazu vykriknem. To bude krásne proste, úžasné! Ale ja už mám mierne predstavy asi približne, ak to bude, takže... Tak, ja som do toho zasnívaný, aký hrad si tu postavím. To drte tam preč. To je hamba. Hup, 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 hup. Hup, nesmie spadnúť. Ešte mám rezervu túto bloky, tak. Tak, zatiaľ to nejako takto spravíme. To si vymením ako strop. Alebo vnútorný strop môžem spraviť z hladkého kameňa, to je tiež pekné. Takto vystriedať. No, môžem robiť kombinácie týchto. Fajn, tak sa nemusím zbytočne míňať stone bricky a všetko. Tuto víte, už mám jeden gratis stone. Príroda mi dala. To je zaujímavé. Tak, to je vončo. Zo steny spravím nejakú krásnu krásny vodopád, taký gejzír tam bude vytekať, to je úžasné, to nikto nevidí, tam to nemusí meniť, ušetrím blok. Som nejaký grázel, to tu fejkujem zatím takto, alebo si tu spravím okno, áno, a toto spojím so stropom, tak to je on čo. Tu si spravím okno zo skla a vrch tým pádom dám tiež stonebrickový. Nech všetky strany sú rovnaké. Si budem musieť naťažiť piesok, tam mám nepúšť, takže to je v pohode. Si smeltujem sklo a budeme potom montovať aj okná a všetko možné. Tuto si spravím riečku hne vedľa. To bude úžasné. A tak! Haha! Bude to proste mega. Oooo! Bullshit. Jaj, to som spejloval extrémne. Našťastie mám hneď túto posteľ, tak si zbehneme dole. Ale zase musíme to brať z tej optimistickejšej stránky, že...
Môžeme stávať zo spodu. A budeme to mať ľahšie. Toto takto parkurujem, lebo tu nemám správne schody. Alebo ako... Kraft ma už okomentoval, že som terén koza. Ešte tu skáčem. A levely sú mi jedno, aké stratím, lebo... Ježiš má XP farmu, tak to nemám problém si nabrať rýchle. Keby niečo. Tu úplne v pohodičke to neriešim. A tak. Tuto sa povie až úplne dole tými schodami. Tak to sa... Nemusíme kašľať, len to by sme museli matematicky nejako vypočítať, nech sa to spojí v strede. Viete čo, tak začnem túto. A uvidíme, jak skončím, či som sa prepočítal alebo ne. Tipnem to, keby niečo takto prestávam mimo kamery, nezdržím, ale tak ideme na to randomne. Keby niečo tamto v strede predložím a to bude taká kúsok, taká chodba, taký výhľad na hradbách. Zase to došlo, aké úžasné. Úplne úžasné. Tak, tuto sa dostajem, snad už hore vyskačem na ďalšiu etapu. NE! Musím to obísť. Neznášam to! Dobre, konečne si vyrobím schody, ak už nebudú ľudia nadávať, ktorí ku mne pôjdu na návštevu ako house. A takže furt robím blbosti a nemám žiadne poriadne schody ani nič. Báááá! Ich vec. Ich problém. Už to budeme krásne spravené, nebudú mať mi na čo nadávať. Toto je tiež napríklad blbosť. Moje dvere lietajúce. Víte, tuto mám z Ježichovej XP farmy, lebo mám na pavúky nazbierané dosť veci. Má tam Ježich hostí. Jeho XP farma je najsympatickejšia. To má redstone spravené, že pistóny vám prizabijú pavúkov a... Poznáte to. Nemusíte... ich zhadzovať nejaké veľké výšky stavať, alebo tak, iba pistóny ich primášknú o stenu a tým pádom... im to ubere do života a potom ich hitnete na jednu ránu a tak. Jop! Perfektne mi to vyšlo ešte na blok. Super. To spojíme. A máme to. Krompať si pravníme do inventáru. Tadadá. A tak. Hop, šup, šup. Spojíme to nejako. Máme hrubší chodník. Tuto sa nám bude vylievať tá voda, ktorá bude stekať odtiaľto. Ešte myslím, že aký povrch tam dám. Tuto napojíme schody. Sa bude dať vybehnúť rovno hore. Tu sa bude odbáčať do miestnosti. A to môžeme spraviť z iného materiálu, tie slupy. Nech to není všetko rovnako. To ešte vymyslíme. Potom tu si spravíme tiež hradby. Tak to ešte ohraničím. Až teraz nespadnem nejako. Extrémne úžasne zase. Ešte čo, tak... Urobím to zo spodu, nebudem to flákať, nech tam je poriadne. Nech tam nejsú medzery a také hovadiny. Tak. A tuto budú hradby. Tak, na dneska sme si pozreli toto, jak stávam. Moje úžasné hradby a tak. Ja si pojem zase mimo kamery ťažiť stone a tak, teraz miniem ten, čo som už vysmeltoval, dám rovno teraz nejaký cobblestone robiť. Nech vidíte, jak sa to tu vyrába v továrni Gogo. Suroviny na stavanie hradieb, už sa to pekne smeltuje. Nezabudnite komentovať, ktorý z texture packov, ktoré som navrhol, mám vybrať. Navrhol som vám Misas texture pack, John Smith a DokuCraft. Ktorý vám je najmilší z nich? Si povedzte, ešte tu mám viac rostovnú. I craftím. Tak, stone brickov budem potrebovať nekonečno. Tak, túto to aj vymyslím. A uvidíme sa na budúce pri ďalšom dieli nášho úžasného stavania alebo pri iných sériách, ako je Mafia alebo... Happy Wheels alebo Vlog. Tak sa majte, čaute, uvidíme sa na budúce.